Takže ja zdravím všetkých, je to Bedodo a vítam vás pri šiestej časti z našej staronovej let's play série z hry Spore. V minulom dieli sme postupili do peňovej fáze a no, spriatelili si dva kmene a myslím si, že dneska na čase sme tu troška narobili bordel, pretože tieto potvory na nás robili neustále najazdy, takže myslím si, že by nebolo až také zlé si trošička asi znížiť reputáciu, pretože zistil som, že dokonca ešte domestikáciou zvierat si zvyšete status no priateľský, takže to musíme napraviť. Samozrejme, že teraz sa mi ešte on uploaduje ten predošlý diel, takže zatiaľ netuším, aké sú vaše ohlasy, ale aj tak vám ďakujem za všetku vašu podporu a všetky vaše lajky, komentáre a vôbec čokoľvek, čo vlastne robíte, pretože ja si to cením. Silno uvažím, že by som tu nejaká jedného mohol nehať a ostat, aby ako chránil a ostatný. Jo, som sa zľakol, že to sú oni. Tu by nejaké mali byť len traja. Jo, furt sú len traja. Nie. Tu som furt traja, pretože pak pamätáte, tak na konci poslednej epizódy na mňa robili nájazd. Takže je na čase im trošička osladiť život. Ich vlastnou krvou na zemi. No, kde ste chlapci? Už idete? Už idete. Oh, vlastne mám teraz aj tie pochodne. Takže tých s pochodňami by som mal dať, aby im začali ničiť toto. Tak. No a týchto zatiaľ nechám používať ich kopie. Musíme sa takto rozbehnúť všade možne a nefunguje to až tak ideálne. Vlastne sa rozbehnú preč a potom začnú po nich házať, takže to nie je až také zlé. Počkať. Až tam jde do toho útočiť ako je zelený, hej? Počkať, chlapci. Zastavte ich. Oh shit. Počkaj, ty nechoď. Ty retard. Ty ostan tu. Mal by som ho asi odzbrojiť, alebo čo? My sa potom mi neprietli. Náčelník, neurazím sa, aký ma... Vlastne už mi to na pomysť. Každopádne choď to zničiť. Škoda, že nemôžem vyzbrojiť v ich týchto stánkov. Jo, ja získam tie zbieracie paličky, to bude super. Tieto nám idú dávať dárek. Ale tieto tu akože... Toto čo robia? Oni sú... Pukutí alebo čo? Jak to že ušli? No takto moment. No, nevadí. Môžeme hrať všetkých. Takže vlastne prvý kmeň, ktorý ľahol popolom. Nie je príliš pekný zápis do našej kroniky vývoja, ale raz to prizmyselo. No nasratá fialová nie je až taká zlá. Takže jo, tak ružová, dobre. Nie je to skôr k fialovej? Ak, to je jedno. Takže máme tu tretí totem. Alebo tretia časť totému. A získali sme zase nejaké nové časti. A plus sa nám upgradeovala dedina, takže môžeme si nové oblečenie kmeňové nájsť. Takže na to si ako... Víte aj zlo? Koksa... No jo. Vlastne potom už iba jedna ostáva, že? A môže mať viac... Až... Jo, toto už je vlastne... Aj zlý špinavý. Možno mi teraz tohto chudáka zabijú, ale... Fú, ty koksa, to potvory sú hodne silné. No, sakra mi zabijú oného. Počkaj, pomôž týmto. Á, už sú tu, ešte tu pomoc. Ešte tu ako tu ubijú chudáka. Ty koksa, tak to nechceš teda. Fú.
Úplně jak zničili, ale strašně. No, jenom si samozřejmě... No tak, spravíme si, spravíme další věci. Ale čo budem s tým? Počkaj, jak som... No tých môžem už posekať a... Pribúda nám Lavender Village. Takže... Máme nového supera a to vlastne bude už aj posledný. A to sú čo? Čo sú títo Lavendery len tak? Á, to sú títo. A oni majú čo? Majú pochodne. Bojové sekery. Čo majú bojové sekery len? Ja nie. Fňúk. Takže tu nejaká sa všetci healujú. Ty máš hlad, tak sa bež nažrať. Spravíme si ďalšie dieťa. To znie fúl tak divne, keď hovorím, že spravíme ďalšie dieťa. Ale neberte mi to za zle, fakt spraví sa ďalšie dieťa v podstate. Dobre, upravujeme nejaké budovy. Nepotrebuje už nikto nič opraviť. Nie, výborne. To tam upravujeme a spravíme si posledné dieťa. A samozrejme sa pozrieme, jo, a mám už tu tieto liečiace palice. A tieto blbosti na zbieranie a didgeridus. No, takže toto si dáme preč, dáme, i keď nad tým didgeridus ešte porozmýšľam, ale healing rods akože určite a dáme si tieto veci na zbieranie a môžeme čo tu vlastne môžem? Á, jasne. Kmeňový outfit. Náš charakter. Ale zaujímavé, že nikto iný nemá oblečenie kmeňové, len my. To ma vždycky tak troška fascinovalo, popravde. No, teraz máme túto čapicu, takže social gathering. Toto je health a combat. Sorry, dám ešte tvoju ušet... Jo, na gathering sa mi čapica bohužiaľ neodomkla. To je škoda dosť. Neviem, či budeme ešte robiť nejaké sociálne interakcie. Ale toto si dám určite, pretože je to aj na combat, aj na sociálne aktivity. No, nebudeme to zase nejako extra preháňať s tým dizajnom, takže proste ostaneme jednoducho. Nejaké masky. Ó, combat level 5, tak... A social level 5. Wow. Tak počkaj, tuto... Au, aha, jasné. To mi dávajú health, tak tieto zdám zatiaľ preč. Tak počkaj, dáme si túto combat masku. To sa nie teraz. Wow, toto je brutálna. No vlastne, táto je to ako doska, takže to si môžem kľudne nehať. A ostávame 44 títo... Čo to vlastne sú? Budget. Asi nejaká mena, alebo čo? A toto je gathering 5, health 5. A to je 5-15. No, keďže budem teraz asi bojovať, tak health budem pravdepodobne potrebovať viac. Čo dosť škoda. Čakajte. Wow. Ty, ale to je dobré, toto. Ešte mi páči. No, už mám tu ešte nejaké nápovedníky, ale to už je... No, to už iba na health, toho nepotrebujem. No, to sú pracky a... O, tieto tesáky sa mi vždy strašne páčili, však poznáte môj štýl. Poznáte môj štýl a ja by som si rád nejako vylepšil tú masku. Tak. Tak a takto. Máme vytuningovanú masku. Mohol by som dať ešte piercingy, ale... Dám si ich. Dajme to, možno dáme si senka aj piercingy a lepku už nepotrebujeme. OK. Outfit zmenený. A teraz vlastne musíme už iba zničiť tie dva kmene, ale... To či dneska stihneme otázke, keď jedla máme dosť, takže nemusím sa až tak teraz o ten gathering starať. Aj vlastne máme plných 12 členov kmeňa a myslím, že by sa mal začať... Wow, tak toto je... To je creepy. Ja sa ešte... A už sa spravil aj model. No, čo počkáme, kým deti vyrastú. Ty sa láska obežná jazdne, že mi tu chcípneš na hlad.
No, necháme teraz deti vyrásť chvíľku, dáme im nejaký ten čas a určite si, dáme si nejakého jedného dvoch healerov, no ty sa to prihlásil na healera. Tak, práve sa naučil healovať. Až toto je veľmi šikovné a čo by som si dal viac? Dvaja healery budú asi stačiť? Nie, nebudú. A dáme si ešte... A dáme si kopíníka. Keď jedného kopíníka sa samozrejme budem musieť nehať doma, aby mi chránil zásoby. Alebo to nebude kopíník, ale čaká, nejaký, ktorý má... Nedáme mu zberačský nástroj. A zatiaľ, čo my budeme preč, tak ten chudáčisko bude tu nejaké zbierať ovocie po okolí. To znie fér. Sem tam proste príde a... Ani. Nebudem ho... Ani náhodou sa nestane, že ho milom povolám. Tak. A... Títo fialoví... My síce robia troška vrásky na čele, ale títo budú musieť stačiť. Tak ideme na to. Nikdy v živote som nepoužil túto abilitu Flying Fish alebo Beastmaster. Čo ja viem, tak ten Flying Fish by sme mohli skúsiť, pretože to je celkom dobrá vec a neviem, či som ju ukazoval alebo nie. Ty tu nevyrebuj. Jo, už idú chlapci. Ty krása. Tak mor proste. Jak taký Genghis Khan na čele ide tento chlapík. A koľko ich tu je vlastne v tomto kmeni teraz? 4 a iba. To nie je ani výzva. Ale majú všetky potrebné nástroje pre nás, takže... Šme, to sa není pravda, že ma v kuse niekto vyrušuje. To sa mi nejako dlho nestalo. Tak spôsobom sa začať stávať teraz, ne? Ach jo. Tak. Tak. No, že to nestávalo až tak veľa. Tak som na tom s tým. No, to by mi nemalo až tak trošku ľudnú povesť. Ale to nemám za komunikami. Možno aj nerozprávať neviem. Už zaká. Čo to? Jo, už som sa zákol, bo som zase počul tú válečnú hudbu. Ježiš, ako tu naháňajú chudáka. Čože, Reinders? Počkaj. Aha, tak mi zabili jedného výpalníka. Počkaj. Zautoši na týchto. Počkaj, chlapče, ty prosím, ostaň zbierať. Ale zabiť túto špinu malú. No, to už nerozchodí. Ježiš, no, kým tí moji senka dojdu, tak... Ah. Ty by sa... Nie, blbosť, blbosť, vyzbroj sa! Že oni ho zabijú za vtedy. No tak... Jak sa tam nabehli, jak také komando proste. Mal by som asi niekoho vysielať, aby pokračoval v ničení. Ty... A ty. Ďakujem. Takže okrem výpalníkov... Však majú... Čo majú oni? Kopie majú. Takže sú takí silní strašne. Počuť tie zvuky toho liečenia iba. Keď aj healery samotní majú teraz dosť problém. Už musíme si spraviť ďalšie deti rýchlo. Na takéto veci je vždy čas. Tak, ďalší. Sice sa narodí to takéto z nepeknej scenériu, ale... Vadí. Tak, tretie dieťa. Koniec? To teraz sú oslabené, ale... A tu čo? No, oni sa teraz healujú, takže... V cajku.
No, zakapal mi jeden healer a tvoja kopí nic, čo už. No jo, deti nech sa hrajú. Aha, už tu niekto je. Zabite ho, ne? Už to sú idioti. Dobre, prosím sem krásne náčelníka. Ježiš, ako ožehli proste chudáka. Akože fúr je to sekerník, takže nemá veľa šanci proti nemu. A, nevadí. Uradil si chlapec aj tak. Kde ten náčelník, ty si neschopný. Dobre, takže z vás troch čo bude, no... Z vás troch asi kopínek rozpravím. A ten, čo sa teraz narodí, tak bude healer. Problémy moje každodenné. A už mi veľa neostáva. Jak som na tom? No, tých posledných neviem, či som si asi spriateliť radšej nemal, aby som neurobil nejaký prešľap. Takže beba teraz zvolni to ten hnevu. Konečne som vyfasoval sekery, ktorým budú teraz ale úplne na nič. Á, môj život stojí nejaký fakt za prd. No jo. Jo, zničili sme sa vonu dedinu. Že vy chlapci sa môžete vrátiť domov. No a s týmito Levandérovými budeme musieť niečo urobiť. Jedla máme dosť, takže by to nemal byť nejaký extra problém. Správne si festival, bude pokoj. Až potom to je... No jo, jaké počkaj chlapci, vy treba by si mali asi zjesť radšej. No mi tu zakapete od hladu. No, až teraz som jedomkla sekera. Však prečo nie? Úplne v pohode. No už sa vracajú. Nože náčelník má hlad. Jak si tancujú proste. Á, už si aj ty výborne. Bude žiler, ale bude to asi náročnosť. Koľko ich tam je? 5. No dobre, máme vás 12, takže... Traja si berú Píšťaly. Traja si berú Rumbagule. Samozrejme, že si nejako by sa mi tu nejaká museli uvoľniť miesta. Ja som si ich ešte nekúpil. Toto nie, ani zbranie, ja chcem didgeridoo, výborne. Takže gimme some didgeridoos. Tak píšťalníkov, dve didgerida. Aha, ostali mi nejaké voľné. Budú healery. To nikdy neuškodí. Dobre, príjmeme ešte od týchto darček. Ktorý, ježiš, títo cianovi tu idú dávať nám. Ach. Prečo musí bývať tak strašne odveci? A prečo musí tak strašne odveci tú mapu spravenú? Ach jo. Až postupujeme celkom rýchlo, ak si mohli všimnúť, akože no shit Sherlock, ale tieto prvotné fázy nie sú také dlhé, potom tie fázy toho mesta, to už bude zaujímavejšie. No a zatiaľ, viete čo, ja by som... Nie. Dáme náčelníka a chcem vám ukázať tie skilly, aby si nepovedali, že na vás zabúdam. No jo, už to idú brať, výborne. Náčelník, Flying Fish. No poď chlapče. O, má nejakú mušľu, ty. O, to je hustý. To som zabudol, že ak to vlastne vyzerá. Ohú. Wow. Ohú. Jeho díky, brácho. Ty vole, to je toto nemám mrzí nikdy. A ešte by som mohol nejak... Jo, by som mohol k týmto tu. Tu je tak strašne veľa pokope. Zatiaľ čo oni budú zbierať tam tie ryby. A ukázať vám ten posledný skill. Chrbát ma bolí.
Jo, na prd stolička, no čo už. Nie každý si môže dovoliť takú dobrú. Tak, a vyskúšame tohto Beastmastera. Teraz čo vytiahne? Ó, takýto trojitý roh? Ty, tak to je ale dobré. To je hodne dobré. A teraz vlastne pôjdu so mňou všade tam, kam ja. No, týchto tu teraz nie je veľa, takže môžeme doniesť dáreček. Jo, to budem neutrálny stále. Takže donesieme veliteľ šefíkový dárček a zároveň by sa mi mali za tieto potvory. Jo. Takže sa mi pôjdu tieto pavúci a to všetko. Ty vole, saký, toto je akože dobré grande finále. Dúfam, že to kúzlo vy... No, kúzlo, dúfam, že... No, dúfam, že to vydrží, než tam dorazíme, pretože sa hýbu dosť pomaly. No. Tie sekery. Škoda, že som tie sekery mal možnosť využiť, lebo tie sú fakt strašne silné. Kde sú moje príšery? Aha, tu sú. Aj tak sa dá. Takže donesie aj dáreček a budú mať pochybnosti o našej existencii. Čiže budeme ako neutrálni. Takže, zober to chlapče, ďakujem. No, a teraz im zrobíme predstavenie. Akože vy kam idete? Tak. Čkať. OK, musel som teraz asi na... Koľko to bolo? Pol hodinku? Odskočiť voľa kde. Kde to teraz nie je dôležité. Ale úplne som stratil nič, ani nepamätám si, čo som hovoril naposledy, takže... Kam tie blbci idú? Do dobrici, chodte, nie? Jo, budeme tak akurát v strede. No dobre, a tým, že tu nie je veľa, tak sa celkom veľmi ľahko budú prehovárať, aby ich prešli na našu stranu. No poď, môžeme hrať, nie? Už sa už nejako postavte. Krišťalky. Jo, proste poď celkom pekne. Rumba gula. Tak môže vyželi tu budúce, ale keď chcem si vypočuť. Sákra. Didžeridu, poď. Pišťali. Myslím, ako ideš na pišťalky, alebo čo? Poď, didžeridu. Jo. Čo? Vymrchy. Ja chcem počuť didžeridu. Aha, to pozor, som na tie potvory za sebou tak pomáhali. Možno budú tie didžeridu chcieť počuť. Fakt, ja ich chcem počuť. Rumba gula. Okej. Počuli ste to, nádherný zvuk. Ešte raz. A dozrite si všetko dobré. Jo, a práve sme splnili komplet kmeňovú fázu. Ty brďo. Za dva diely kmeňová fáza, za... Koľko to bolo tri diely fázu živočíchov? Alebo respektíve fáza vývoja tela. A za jeden diel bunkovú fázu. Dobrý sme. Takže level 0 vesnica je práve našim spojencom. Toto je kompletný a môžeme postúpiť do pokročilej civilizácie. Čo znamená, že môžeme si postaviť mesto, môžeme mať tanky, môžeme mať čokoľvek, čo si len zmyslíme. A mám taký pocit, že nám to vyšlo perfektne na... No, jak by som to povedal, nám to píšu prvšaky na sebe, mali sme byť neutrálni. Aspoň ja to nazývam neutrálny, ale... Tyho, máme len 24 minút. Necháme si to na ďalší diel, však ešte prázdniny neskončili. Ja sa to pokúsim ešte aj tú fázu toho, fázu civilizácie sa ešte pokúsim natočiť pre vás. Ak nejaká jeden z vás mal ukrutný hlad, tak sa poďme jesť chlapče ako prvý. No dobre. Ale ako... Ubehlo to celkom rýchlo, musím uznať. Celkom fajn to bolo. Ako mne osmne sa... Fakt páči tá myšlienka, postupne tak strašne rýchlo, ale... To sa asi čoskoro zastaví, pretože vesmírna fáza je asi najdlhšia a najotrávnejšia z tých všetkých.
No to nie je až taká sranda akože, lebo tam musíte si vyriešiť tak troška ekonomiku. Aj... Čakaj, ja si teraz chcem screen spraviť z tohoto tému. A hop! Jasne, nevadí. Aha, creature stage. Oh, to som ani nevie, čo to je popravde. Ale nevadí, máme screen spravený a... No, no už to mi nemám čo robiť, takže... Ja aj tento, zase nerád to veľmi robím, ale aspoň budem sám, aspoň sám seba tak troška... ako vyhúcem k tomu, aby som dokončil toto video čím skôr a mohol pokročiť. Takže ja ďakujem, že toto video pozreli, pokiaľ sa vám páčilo, tak určite nezabudnite hodiť like, prípadne odber, ak ešte nemáte. Nezabudnite sa na samozrejme moju facebookovú stránku, nájdete popis videa a už dlho som nespomenul aj Nixusov kanál, sorry Nixy, ak toto dívaš. Ja som ťa nespomenul, ale tak... Proste ja som len človek, chybičky sa stávajú a idem mi dávať dáreček akurát. Takže ja si myslím, že už viacej ani netreba k tomu, už máme toho máme pred sebou za chvíľočku fázu civilizácie, kde sa vrhneme na úplne nový rozmer bytia. Tepero.